watching her, but she's looking at you. Ahojte, dneska sme tu s kolegyňou a žena zbierala 772 vajec. Takže pracujeme, toto je už očistené. Tri puknuté sú už, jedna zduknutá sliepka. Takže tak. Ideme makať. Kolegyňa bola zbierať, doniesla 271 vajec. Ja len 3 štvrte na 10. A už je 1053. Tu mám vyviku. Tak, zobrala som 8 paliet očistených tam. Potom pozerám, toto tu je nejaké špinavé. To čo? A ja som si myslela, že to sú tie, čo som tam zobrala. Som to chcela prekladať sem. Za 4 minúty 10. Nečakám, že padne, tak vydal vám zvieracie zvuky. Chcem toto nahrávať, že aby ste videli, ako to zaspávam. Možno zaspím a budem chrápať. Ja som ukosník zaspala na hojdačke a chrápala som. Aby som to rýchlejšie robiť. Skoro mi vypadlo. Zase skoro mi vypadlo. Bye.
Včera, no v noci som pozerala TikTok a to, čo som sa dozvedela o mojom Dávidekovi, akú strašnú vec urobil, som v šoku. A ešte, kto si kvôli nemu podrezal žily? Našťastie je v poriadku. Chodievala na moje čitateľské streamy, potom v poslednej dobe, neviem, chodila som na stream a ani som si nevšimla, že tam není alebo tak, ale v noci, keď som to pozerala, tak kamarátka jedna z TikToku robila reklamu jednému, čo škaredo nadáva. Hovorí pravdu, ale škaredo nadáva a pritom na TikToku sú 13-roční ľudia. Ale nadávkam by sa mohlo. By sa mohli blokovať určite. No a ja mám také video, kde otváram len ústa a hovorím to škaredo. A proste... Prvá časť videa bolo mi určené na jedného typka, ktorý o tom vydieraní natočil video 5 častí, keďže len minútu sa dá natočiť na TikTok. Pozerám a bolo tam jedno video, kde pustil hlasovku jednej baby a ona to komentovala, že to je jeho. Tak som tú babu pozrela. A keď ukázala fotku, ukázala účet tej baby, ja som myslela, že umrem hneď. Lara, čo chodila ku mne na stream, rada ma počúvala, keď som čítala. Čo? Ale aj z toho, čo mi... Toto ja nikdy nebudem vedieť vysvetliť. Keď som počúvala to typka. Nie to, čo tak škaredo nadáva. Ktorému furt blokujú účty. Mohol by krajšie rozprávať. Aj tomu normálnemu typkovi. Mali by zrušiť celý TikTok. Alebo proste, že kvôli TikToku si tu ľudia budú rezať žily, budú sa seba sa zabijú kvôli nenormálnym ľuďom. Ale to sa TikTok nevidí. Človek oblizne banán a už ho vyhadzujú zo streamu. Potom na TikToku sú také veci, čo nie je vôbec pre 13-ročný a pritom je to pre 13-ročné deti. Prečo sú tam tie veci? Môžu natočiť aj dobre, že nie porno.
na nejaké zvuky alebo video. Starší ľudia robia lepšie videá ako 13-ročný. Jaj, Gabika. Máme k vám ošva? Čo? Máme k vám ošva? Ja som vďaka TikToku hej spoznala super ľudí. Ale aj potom oni prišla. Ale nejak ma to už netrápi. Lebo som nevedela, čo, aké veci myslia vážne a ktoré nie. Keby som vďaka nohe keby som nešla, keby som bola išla na ten výlet za kamarátom z TikToku, to je, ako by sme mali teraz ťah, ale asi to tak to malo byť. Inak keď mi píšu na TikToku komenty, aká ste milá, ste úžasná, ja potom na to robím video koment a sa tam tvárim nešťastne. Prečo sa tvárim nešťastne? Lebo dobrá, ja akože si obľúbim človeka a pritom môže byť svinia alebo hnusák, alebo proste hej, ale mne sa baví milo, dobre a proste si ju strašne obľúbim, ho obľúbim, ju obľúbim. Proste to aj so mnou. Zvyknete sa ma pýtať, že som či nie som postihnutá, alebo neviem čo. Áno, chodím k psychiatrovi, ale to všim znamená, že som postihnutá, aj keď si to niekedy o sebe myslím. Ja proste, keď sa natáčam, ja neviem normálne správať. Ja sa musím pochádzať, ja sa musím vlázniť, ja sa musím predvázať. Vy mi furt padáte. Dneska si vymažem hru z mobilu hry. Alebo len jednu začiel. Lebo to je strašné, toto so mnou. No a vďaka TikToku mám followerov na YouTube. Mám aj nejaké komenty. Ďakujem.
tam niekto neodpovedá, keď tam položím nejakú otázku. Ale asi sa k tej otázke ani nedopracovali. Ale tak dobre robia. Teraz ide leto. Na čo budú na internete? Mali by byť pekne bom. Včera na streame na Instagramovom, že či neurobí meetingové stretnutie, na kožvanušovské stretnutie. A není to ešte priskoro. Septám. Ozaj taká slávna, že by ste sa chceli stretnúť. Tak ako som zvykla, ako som na TikToku spomínala, Levice, Nitra, Zvolen, by som mohla. A možno aj tá Bratislava, kto vie. Alebo tí, čo sa to včera pýtali, by mohli dojsť do Nitry. Či? A žiaľ majú len... Neviem, či majú 18 rokov. Ok, tak nič. Ale už dvoma levičankami sa možno stretnem, len tento mesiac nie. Ja som v streame hovoril niektorý deň, že... Alebo aj napísala, alebo len hovorila na streame, že oni by mohli potom prísť aj do Šiach, do toho parku. A dobre, budem konečný. Inak keď mi píšete, aká som úžasná, super, milá a neviem čo, tak mám chuť napísať Majke. Bývalé kamarátke, či ako to povedať. Že nech vám povie pravdu o mne, aká som svinia. Aké pekné veci viem povedať od zlosti, ale potom to ľutujem. Ja som proste taká, nepoučím sa. A tak to opakujem, keď som nahnevaná. Stánek, to musím dať do seba von. Ale hovorí sa, keď ste nahnevaní, buďte radšej ticho, lebo to budete ľutovať. Keď máte dobrú náladu, nič nesľubujte. Potom čo sa ešte hovorí? No ale proste tu o to, že keď ste nahnevaní, nemali by ste povedať nejaké veci, niektoré veci, hej. Niektoré veci, no proste to, čo máte na jazyku. Mali by ste sa ukludniť a... Ale ja taká nie som. Nepúčim sa. Majka, ahoj. Výsledok je 1277 sliepok v ketežbe dogle, to je že dvojke, jedna zdochla. A 1174 vajec bolo dneska. Takže to včerajšie bolo ozaj pravda. Zajtra koľko bude? 1200. Ja sa teším, pipule. Pamätáte sa. Bývalo esiek aj dve rady.
Teraz už len jeden rad. 2, 4, 6, 7, 8. Potom je tu M-ko. 3 rady. Po 9 kusov v jednom rade. Stále len jedno L-ko, aj keď to, čo zostalo, tam chýba ešte jedno L-ko. Aj M-ku chýba jeden kus. Ty brďo, ale to S-ko ako klesá, M-ko ako stúpa a L-ko mohlo by stúpať rýchlejšie. Toľko to je puky-puky. Toľko to je puky-puky a toľko je špinavého. No. Áno. Áno, mama. Áno, mama. Co sa deje? Co sa deje, láska? Stream musím urobiť! Aha, už tedy kvitnú. Nádhera. No, čo ma tu ešte prekvapí? Už aj toto čoskoro. A už je to lepšie rozkvitnuté. Takto. Aha, už... Toto som dostala. Lenivý sú, toto je lenivosť. Hovorím. Ahojte. Tento vlog bude veľmi dlhý, lebo ja aj kecací. V robote som kecala. Zvedavá, či to bude môcť dať, lebo ja keď o ničom rozprávam, sa nemám vyjadrovať. Čo to inak pochopí. Takto. Ten Riko, či ako sa volá, Drumfurt, mažu účty na TikToku. Podľa mňa robia dobre, lebo ten nadáv to, ako kritizuje, keby kritizoval normálne, ok. Sú tam 13-ročné deti, ale iní. Tam robia také, aj iní robia také scénky, kde nadávajú proste, hej. Ale veľmi obľúbený. Hovorím o neviem kom, ale proste Riko, aké vulgarizmy. Mohol by aj krajšie povedať svoj názor. A človek je nahnevaný, tak to povie tak hnusne, skaredo. Tak, o čom som sa chcela s vami baviť? No, čo o mne neviete, alebo viete, som strašne lenivá. Možno, ak si toto vypočujete, poviete, že nebudete hovoriť, že som úžasná, hej?
proste. Včera som mala trhať pupenec. Tak som trhala dneska, lebo včera už bola tma. A už som na to nevidela. Som vytrhala. Potom som išla do Šianca a tam som mala trhať s kvetou. Myslela som si, že som skončila. Nabrala, dala som do fúrika. A už išla, hej. Odskočil som všetko, že hej. A ďalej som nevidela, že je. Tak sa tak zasmiala. Som mala pocit, akoby sa smiala, že ha, ty si jaká postihnutá. Ale on to nepovedal. Ani ja som mala ten pocit. Ja, keď mám niečo robiť, ja tedy leto neznášam. Neznášam, že dlho vidno. Niekedy aj cez leto som len medzi štyrmi stenami, idem do roboty, vrátim sa a potom dobrý deň, do večera som vnútri. Bojím sa vyjsť z domu, lebo človek bude musieť niečo robiť. Ste si poviete, čo taký človek robí na YouTube? YouTuberi len robia videá také, že proste by si zobrali dobrý príklad z nich. Alebo škaredy. Ja som ten druhý príklad. A proste... Ja som proste ako to dieťa, že vidí, a ja chcem robiť videá. Zapneme. Nemáme pomiešané. Z domu nemám chuť ani vyliesť, keď je teplo vonku. Človek bude musieť niečo robiť. Neberte si odo mňa príklad. Ja vám chcem ukázať príklad, že takíto ľudia sú. Niekedy si hovorím, najpráve, žijem. Som takáto. Nerozumiem tomu. Tak hádam si niečo počuli, čo som vravila. Dneska som nemala nejaký dobrý deň. Vy sa pochváľte, ako ste sa mali. Aj keď. A hovorím, to je dobré, že nepozeráte. Nie ste na YouTube, že nepozeráte YouTube. A taký... Posunci, čo sa navozí... No, posunci. Niektorí, čo sa navozí, má ešte lepší život ako ja. Neviem myslieť na to, že buď rada, že máš zdravé ruky, zdravé nohy. Nepomáha to.
Nevážim si to, že môžem chodiť. Nevážim si to, že môžem niečo s rukami robiť. Strašné. Ďakujem každému, kto ma má rád na TikToku. No, ďakujem. Idem sa vypočuť, či to nie je moc, moc potichu. A chcela by som robiť stream, ak ešte ste hore. Žambalambalamba. Ďam, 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 ďam. Na, na, na.